Poradové číslo 3, dámy a páni. Tak ja na Rally Tatry mám vždy krásne spomienky, už len preto, že som tu napríklad aj vyhral, ale je to v podstate niečo, čo máme veľmi spoločne. Rozpráva sa o mne, že som legendou tohto športu, rozpráva sa to o Tatrách, že to je legendárna súťaž. Takže obidvaja už pamätáme niečo, aj súťaž, aj ja. A klasicky v týchto Tatrách sú mimoriadne náročné rýchlostné skúšky, ktoré je, by som povedal, podfarbené vždy nejakou zmenou a náhlou prekvapením počasia. Prší, sucho, proste ťažko sa trafiť, do toho sme v Tatrách. No. Hovorí sa si premenlivý ako počasie v Tatrách. A tu sa to stále uplatní a ukazuje, že je tomu tak. No a koniec koncov aj vzhľadom na to, že je to už dlhodobo európsky šampionát, teda aj tá konkurencia, ktorá sa tu schádza, je vždy, ako dá sa povedať, absolútna, hej, kľudne poviem, absolútna európska špička. Dobre, nedáme sa ešte jednu otázku ti dať. Ty máš vždy špičkovú techniku, najnovšiu techniku, ale jazdec je history legend. Áno, jazdec je históriou legend, ale teraz nemám tú najnovšiu techniku, lebo medzi tým už vyšli dve evolúcie, ale aj tak som veľmi spokojný s tým, čo mám a myslím si, že je to konkurencieschopné auto. Sa to všetko mení, ťažko je niečo zvoliť. Tí chlapci pred nami to robia tak, že idú na slikoch a majú dve mokré, alebo naopak idú na mokrých a majú dve sliky, tvrdšie, mekšie, aby si to vedeli potom tam všetko prispôsobiť. My sme zvolili systém, že ideme jedny pneumatiky, nekombinujeme predok, zadok a viem, že tie časy sme na 4. mieste, ale to je totálna fantazia v takomto tempe a v takomto počasí nevyspytateľnom. Ale to je originál, krásne počasie tatranské. Si premenlivý ako počasie v Tatrách. Aj to je teraz tento pretek takýto poznamenaný týmto takým prívlastkom, ale musím povedať, že tak krásne sa vozím. Nepamätám, kedy som sa fakt tak krásne a šťavná to povozil ako dnešný deň.
Bolo to ľahké udržať to štvrté miesto, Poliak Chvist, klobúk dole, aj keď nie je tu poprvýkrát, ale išiel krásnu jazdu, mali sme taký spolu medzi sebou mikrosúboj celé dva dni, raz on bol rýchlejší, raz ja, tak sme sa natiahovali nakoniec v cieli, neviem, 9 sekúnd som bol rýchlejší ja, čiže som štvrtý, ale tak klobúk dole pred jeho výkonom, a nielen pred jeho výkonom, ale pred výkonom všetkých, prvými, druhými, tretími, ale aj poslednými, všetci tí, čo došli do cieľa, podľa mňa, si zaslúžia absolutórium, lebo tie podmienky nevyspytateľné, ktoré tu vládli v tomto ročníku Rally Tatry, aj keď v takom termíne dá sa povedať, že letnom, ale zažili sme tu proste prietrž mračien, krupobytie, včera sme mali slnečné počasie, proste absolútne všetko. V jednej rýchlostnej skúške sme išli po suchu, po mokru, aj v prietrži. Takže proste rally, ako má byť.